Vybudovanie nového záchytného parkoviska s kapacitou viac ako 90 parkovacích miest je súčasťou projektu rekonštrukcie autobusovej stanice v časti MHD. Hoci stavebné práce na ňom už skončili, pre verejnosť je uzatvorené. Celá táto výstavba parkoviska ešte nie je sfinalizovaná v tom zmysle, že nie je skolaudovaná. Do kolaudačných konaní zasiahla najmä pandémia a s ňou spojené opatrenia. V meste je v súčasnosti niekoľko takýchto stavieb, ktoré čakajú na vydanie kolaudačného rozhodnutia. Toto je jedna z investícií, ktorú mesto Prievidza nekolauduje. Kolaudujú iný príslušný úrad, dráhový úrad, a teda to kolaudačné konanie ani nie je v našich kompetenčných možnostiach nejakým spôsobom posúriť. Záchytné parkovisko na tzv. 9. kolaji je v ochrannom pásme železníc. Kolaudovať ho preto bude Ministerstvo dopravy a výstavby. Postanova nám veriť, že kolaudačné konanie bude sfinalizované v priebehu niekoľkých dní. Príslušný úrad, ktorý vykonáva kolaudáciu, tak v tomto prípade si dožiadal ďalšie veci od iných úradov, od iných účastníkov. Oni majú teraz lehotu na stanoviska, o ktoré ich žiada príslušný kolaudačný úrad. Čiže dielo je dokončené, naozaj tu musíme len čakať na to, aby sme zákonne ukončili celý proces.